Koncom minulého roka sme vyhlásili boj proti fiktívnym PNK. Teda proti takým PNK, na ktorých sú ľudia, ktorí nie sú chorí, ale poberajú nemocenské dávky. A to nie je správne. Je to aj súčasť našej iniciatívy práca namiesto dávok. Jednoducho stále hovoríme, že ak človek, ktorý môže pracovať, ktorý nie je chorý, ktorému nič jednoducho nie je, má pracovať a nie poberať dávky z rezortu práce, sociálnych vecí a rodiny. Či už ide o dávku hmotnej núdzi, alebo spomínanú nemocenskú dávku. Prečo tento boj? Odpoveď je veľmi jednoduchá. Čím viac ušetríme na fiktívnych PNK-ách, tým viac peňazí zostane pre ľudí, ktorí ich reálne potrebujú, napríklad na invalidné dôchodky. Od januára tohto roka už posudkoví lekári majú právo ukončovať neoprávnené PNky. Vyvíjajú maximálne úsilie, aby na PNkách naozaj zostávali len tí ľudia, ktorí sú chorí a naopak, aby tie PNky nezneužívali ľudia, ktorí chorí nie sú. Za prvých 5 mesiacov tohto roka môžete vidieť, že došlo k poklesu počtu PNiek počas všetkých prvých 5 mesiacov. Na Slovensku sa v tomto období premaradovalo o 1 200 000 dní menej ako za rovnaké obdobie v minulom roku. Toto je asi to najlepšie číslo, ktoré reprezentuje ten náš boj proti fiktívnym PNK. Za celý rok ušetríme pre štát a samosprávu 100 miliónov eur. Táto aktivita sa naozaj nedotkne ľudí, ktorí sú reálne chorí a potrebujú byť na PNkách a potrebujú tú nemocenskú dávku. Táto aktivita sa dotýka len ľudí, ktorí naozaj chorí nie sú a tieto PNky zneužívajú.